Priatelia, dovolte mi, aby som vás srdečne privítal na 73. výstave, ktorú robí Galéria Živa, Galéria Atenomej v spolupráci s Detianskou umeleckou kolóniou. A pravdepodobne dobre počasie spôsobilo to, že nás je tu na tak, by som nazval, homeopatické množstvo, ale veľmi som rád, že ste prišli, prijali naše pozvanie a poprosil by som pána inžiniera Malčeka, ktorý je kurátor tejto výstavy, ktorý bol taký dobrý a povedal nám o autorovi. Ďakujem pekne za slovo. Vážené dámy, vážené páni, som rád, že ste prijali pozvanie na túto výstavu. Skôr ako začnem hovoriť o umelcoch, tak snáď poviem pár slov o Detianskej umeleckej kolónii a ako sme sa k takýmto výsostným umelcom dostali. Detianská umelecká kolónia bola založená v roku 2001 na 100. výročie pôvodnej Detianskej maliarskej kolónii, ktorú zakladal Jaroslav Augusta a Emil Pacovský. Na detku chodili 9 rokov, tvorili, malovali teraz diela, ktoré vytvorili tu majetkom Národnej galérie a rôznych galérií, ale aj v súkromných zbierkach. Po 100 rokoch on mal taký nápad, že možno ľudia už aj zabudli, že na detku chodili umelci, tak sme založili novú kolóniu, ale nazvali sme ju umelecká kolónia, aby do nej mohli chodiť okrem maliarov aj rezbári, fotografi a ďalší ľudia, ktorí majú tvorivé a tvorčie schopnosti. Pre členov a pre umelcov uporiadané tzv. Sympózia a rokmi sa vygradovalo a na požiadavku niektorých umelcov sme potom rozdelili tieto sympózia, že sme začali poriadať jedno sympózium profesionálne, to je v Brunovciach, na zámku Brunovciach, a druhé sympózium je, dá sa povedať, pre všetkých členov a pozvaných hostí, či už je to neprofesionálny výtvarník, alebo je to profesionálny výtvarník, a robí sa to na rôznych miestach na Podkoraní. Časom sme získali kontakty na rôznych umelcov aj v zahraničí, takže napríklad v Lani sme mali 37 umelcov z 11 štátov. To už samé o sebe o niečom hovorí, že to meno tej Detianskej umeleckej kolónie už je také, že aj medzi umelcami si povedia, hlásia sa nám vždy noví a noví umelci. Vladimíra Riabčíková a pani Spiktorenko, Lilian Spiktorenko, nám odporučila Akadémia kultúry a výtvarných umení v Moskve. Máme tam kontakt na prezidenta tejto akadémie, na Piotra Sromského, ten bol na 4. ročníku nášho sympózia, ešte keď sme ho poriadali na Polane, tam sa zúčastnilo niekoľko Rusov a medzi nimi aj prezident akadémie. Aj keď sme my nevedeli, keď sa prihlásilo, keď sme pozývali, že akého človeka sme získali. No a ten nám postupne posiela vždycky každým rokom iných umelcov, ale niektorí umelci, dá sa povedať, ako keby chytili našu krvnú skupinu alebo tak, že sa im zapáči a radi sa vracajú. Medzi týchto patrí aj Riabčíkov, už bol 4-krát na Slovensku, 4-krát sa zúčastnil našich sympózií, aj s manželkou Lilian Spiktorenko a ešte vodia si so sebou aj dcerku Mášenku, ktorá má asi 8 rokov teraz a skrátka chodia, tvoria a radi sa vracajú na tieto naše stretnutia. Spiktorenková Liliana narodila sa v roku 1967 a v roku 1990 absolvovala Kubánsku štátnu univerzitu výtvarno-grafickú fakultu. V roku 1993 začala s výstavnou činnosťou.
je účastníčkou viacej ako 100 skupinových výstav v Rusku a zahraničí. Od roku 1998 je členkom Zväzu výtvarných umelcov Ruska, je členkom Medzinárodnej asociácie výtvarných umení UNESCO, mala 80 individuálnych výstav, práce sa nachádzajú v súkromných zbierkach, galériách v Rusku i v zahraničí a zakúpila ich aj Krasnodonské múzeum výtvarného umenia. V súčasnosti žije a pracuje v Moskve. Jej manžel, Ryabčíkov Vladimír, sa narodil tiež v roku 1967 a v roku 1994 absolvoval Rostovskú štátnu univerzitu výtvarno-grafickú fakultu. Od roku 1988 začal výstavnou činnosťou, je účastníkom vyše 200 skupinových výstav v Rusku i v zahraničí, vrátane výstavy v projekte Rusi prichádzajú v rokoch 1992 až 2002. Rok 2002 získal zlatý diplom regionálneho festivalu Mladí výtvarníci Severného Kaukazu a je dopisujúcim členom Medzinárodnej akadémie kultúry a umenia, to, čo som spomínal, kde je ten prezident Piotr Stronský. Rok 2007 zlatá medaila Medzinárodnej akadémie kultúry a umenia. No a mám za sebou viac ako 20 individuálnych výstav, obrazy získali mnohé múzea výtvarného umenia, súkromní zberatelia v Rusku, v Európe, v Spojených štátoch amerických a v Číne. V súčasnosti žije a pracuje v Moskve. Práce Vladimíra Ryabčíkova a Liliany Pikvarenkovej boli vystavené na početných výstavách po celej Európe, v Rusku, Amerike. Táto rodinná dvojica nie je tvorivý tandem, ale systém sebestačných svetov. Je to vidieť aj v tom diele, že i keď sú manželia, tak tie diela sú diametrálne odlišné. Táto spája ich spoločný prístup tvorbe, no ale nie je to boj so sociom, ale hájenie vlastných estetických hodnot. Absencia pátosu, virtuálna technika, mnohovrstvové malby, vysoká kultúra farby, akoby známe všetkým podľa vonkajších príznakov, avšak zvláštne, nezvyčajné a preto ešte oveľa príťažlivejšie. Na povrchu plátna výtvarní umelci nereprodukujú videné, ale vytvárajú novú realitu a zbudzujú želanie tešiť sa z krásy sveta. Takže toto sú dvaja autori, ktorých predstavuje Detvianská umelecká kolónia. No a do budúcnosti, až sa nájde priestor, tak vám možno predstavíme ďalších umelcov, možno to budú umelci z Mníchova, z Francúzska, alebo to budú aj naši slovenskí umelci, máme samozrejme kvalitných umelcov aj tu na Slovensku. Takže ja sa teším na spoluprácu s touto galériou a samozrejme aj na tie vonkajšie podujatia, ktoré sú tu na súčasťou dnešného programu, dnešného dňa. Verím tomu, že tak ako povedal Jožko, že počasie veľa robí, ale že sa ľudia aj naučia, že sa tu niečo deje v tomto okolí tejto budovy a že budú postupne prichádzať vo väčších množstvách tam. A bude to obojstranné spokojnosti nie len tých umelcov, ktorí tu budú tvoriť a vystavovať svoje diela, ale aj spokojnosti občanov Zvolena. Ďakujem vám pekne. A ešte by som chcel ospravedlniť autorov, vzhľadom na to, že sú z Moskvy, aj keď sme im dali vedieť, že sa koná takáto výstava, len je to teraz, jednak je zložitá situácia tam a potom je to o tom, že oni musia vybavovať si víza a to niekedy trvá
aj dlhšie, kým sa im podarí vôbec získať víza. Oni sú rade, keď ich získajú na tie sympózia a keď môžu prísť. A ešte, čo je také zaujímavé, že ak sa im podarí, snažia sa vybaviť si víza čo najdlhšie, treba na mesiac. A už keď sa dostanú tu, tak týždeň sú na sympóziu, potom idú do Viedne pozrieť, do Budapešti. A tak skrátka využijú celý ten mesiac, nakoľko dostanú tie víza. Takže ospravedlňujem ich, že tentokrát nie sú osobne prítomní. Veľmi pekne ďakujem, Milan, za tvoje slova a objasnenie krásnych obrazov, ktoré nás tu obklopujú. Sú to naozaj veľmi zaujímavé veci a ja dúfam, že vás oslovia a pravdepodobne, ako si hovoril, je to predajná výstava. Je to predajná výstava, ceny budú na zozname, ktoré budú tam pravdepodobne v tej knihe alebo pri knihe. Obrazy sú očíslované, ako ceny sú autorské, lebo my ako združenie, my nepridávame tak, ako autor si povie ceny, tak vlastne to sú autorské ceny. Takže sú síce akože aj na môj, ako by som povedal, na moju výsku. Ja uvidíme, koho oslovia, budeme sa tešiť, oslovia zrovna vás a keď vy zase poviete svojim priateľom, že ste videli peknú výstavu. Čo je vlastne k tejto výstave by som povedal ešte jednu drobnosť a to je to, čo robíme vonku. Pravdepodobne mnohí ľudia majú deti, ktorí sa hrajú a neprišli sem, preto nás je trošku menej ako po minulé razy. Ale myslím si, že by sme mali urobiť jednu nazval by som to začiatok tradícií. Nazvali sme to galéria na plote. Máme tu na niekoľko umelky, ktoré malovali. A to by sme chceli robiť ďalej. V nejakých časových krokoch, možná že raz, dvakrát do týždňa, do mesiaca samozrejme, aby ľudia prišli a možno po troch rokoch urobíme niečo, čo si ľudia sami budú chcieť, aby sme robili. Takže teším sa, že sme to začali zrovna s vami. Uvidíme, aká bude ďalšia spolupráca. Ja si myslím, že len dobrá. Ten prvý krok bol veľmi príjemný. A samozrejme, vám ďakujem za to, že ste prišli a želám vám pekný umácky zážitok. Ďakujem.